Jeho strýko bol známy spisovateľ Vincent Šikula. Naposledy si zahral ministra vnútra v kriminálke Za sklom. Herec Gregor Hološka nakrúca opäť. Čo darček, vybavil si? Ako ináč, štátna zákazka je naša. Armor dodá šikmáčom celý bezpečnostný systém. Všetko najlepšie. Ďakujem. Úlohu ministra vnútra zahral Gregor viac ako presvedčivo. Celkom z iného súdka je však jeho ďalšia seriálová úloha. Už podľa oblečenia. Gregor hrá v minisérii Ultimátum lekára. Ak si môžete vybrať, minister vnútra alebo lekár? Myslíte čo, že to, no to závisí od mnohých okolností samozrejme. To je na dlho táto odpoveď. Áno, áno, to závisí od mnohých okolností naozaj, ale nedá sa povedať, že alebo to, lebo každá jedna úloha, vnímam ju ako skladačku nejakého toho pexesa, veľkej hereckej duše, ktorá čím je pestrejšia, tým pre toho herca lepšie. Obchádzame aj šéfa? Blázniš, celé to posvetil. Po dlhých týždňoch bez práce je Gregor nadšený. Pred kamerami stál dokonca aj v deň svojich narodenín. Gregor má dneska 33 rokov. Čuli sme. Gratulovali mi dnes, čo je veľmi milé, ma to potešilo. Aj som napísal na Facebook, že je to už síce taký vek, že od istého času by sa proste vek nemal hovoriť, ale všetci ma ubezpečili svojimi reakciami, že je to v pohode, takže pocit je dobrý. Keď tak počúvam talentovaného herca, mám pocit, že hovorí o vysokom veku, ale... Vy hovoríte o veku 43 rokov, to je nejaký vek, lebo to je toľko mám aj ja. Halo. Tak potom je to super. Aký sme mladí. Áno, áno. Tak teda všetko najlepšie prajeme. Erik...